My sme Anonymous, sme Légia. Nesmú nám vziať naše súkromie, nesmú nám vziať naše slobody. Nezabúdame, neodpúšťame, sme hlasom, ktorý vyjadruje názor. Sme Anonymous. Vrátili sme sa, vážení obyvatelia Slovenskej republiky, tak ako v roku 2012, kedy niektorí politici vykrádali myšlienky občianskeho odporu a zneužívali ľudí na svoj politický marketing, rozhodli sme sa rovnako ako vtedy zaútočiť na stránky politických strán. Stále platí to, že zmeny nemôžu priniesť žiadne politické strany. A to, akým spôsobom na útok na stránku OL=ANO reagoval Igor Matovič, ukazuje, že sme mali pravdu. Igor Matovič účelovo a naschvál klamal o našom útoku. Útok nebol vedený na stránku petície za odvolanie Roberta Kaliňáka. Jeho odchod a rovnako odchod všetkých skorumpovaných politikov požadujeme. Útok smeroval len na web stránku Oľano. Petícia má svoju vlastnú web adresu. To, že petíciu umiestnil na rovnaký server, znamená, že to nikdy nebola občianska či nepolitická akcia. Igor Matovič navyše podceňuje ochotu Anonymous ukázať jeho pravú tvár Slovensku a zneužil našu akciu na ďalší politický marketing. V čase, kedy sa stránky tvárili napadnuté, už dávno žiadny útok neprebiehal a OL=ANO ho len predstieralo. Vyjadrenia o tom, že útok stál nemalé peniaze, je rovnakým klamstvom. Je to ďalším dôkazom toho, že Igor Matovič neváha prekrucovať fakty. Vážení obyvatelia Slovenskej republiky, v plnej miere podporujeme odstúpenie Roberta Kaliňáka z pozície ministra a dôsledné vyšetrenie kauzy Bašternák. Práve preto sme dnes zosmiešnili Smer a jeho oligarchov, ktorý ukazuje ich záujem občana, čím iným ako pornom. Sme presvedčení, že Smer nekoná pre ľudí a podobne ako Matovič len šaškuje a svoj záujem len predstiera ako súčasť politického marketingu. Sme Anonymous, politici bez ohľadu na stranu sa nás boja.